Takže som rada, že sme sa tu na dneska zišli, je sviatok divadla na rôznych miestach, nielen divadlách, ale aj na celkom iných miestach, destináciách sa stretávajú ľudia, ktorí cítia potrebu vyjadrovať sa aj inak, vyjadrovať sa divadelným umením, vyjadrovať sa divadelnou metaforou, skratkou. Ľudia, ktorí ctia múzu Táliu a ktorí boli dotknutí divadlom, či už ako jeho aktívni protagonisti, alebo tak, že ho radi vnímajú a radi skrz divadlo vnímajú svoju skutočnosť, svoj svet. Videli sme teraz inscenáciu Divadlo v kocke a keďže režisér, ktorého som označila, že svojimi dynamickou strihovou réžiou prospel tomuto dielu, a keďže tento režisér je zároveň herec nášho divadla a vždy, keď nehrá, tak má veľkú chuť rozprávať viac a viac, tak mu odovzdám možno, kým sa naši herci z pravekých oblečení dostanú zase späť do svojich civilných. Odovzdám slovo Richardovi. Som ako predskokán. Dobre. Všetko dobré k Svetovému dňu divadla vám prajem a som rád, že ste sa rozhodli tento deň tráviť s nami. My si to veľmi vážime. Ďakujeme a vážime si každú jednu vašu návštevu v našom divadle. A dnes večer ste mali možnosť zhliadnúť predstavenie, ktoré až tak často, respektíve takmer vôbec, nehrávame pre dospelého diváka, respektíve pre večerného diváka, ako my hovoríme, pretože je to predstavenie prioritne určené a vytvorené pre tínedžerov a hlavne teda pre školy. Možno na prvý pohľad môže vyznieť zvlášť, že potrebujeme teraz rozprávať o nejakých dejinách divadla, tak to večer na deň divadla, to možno nie, ale v bežnom dni, ale príčina bola jednoduchá. Naozaj sme dostali také echo aj zo škôl, hlavne teda zo stredných škôl a zo základných škôl, teda druhého stupňa, pre koho je táto inscenácia určená, že hodiny literatúry sa čoraz menej venujú dráme ako literárnemu druhu a to už nejaké obsiahle dejiny divadla sa ani na základných školách, ani na stredných školách nerozoberajú a je to čoraz zriedkavejšie. Dokonca som počul, že sa zo snou škrtol Čechov, čo ma dosť prekvapilo ako jeden z najvýraznejších ruských dramatikov, ale prepáčte, to je môj osobný problém. A tak sme sa rozhodli, že aspoň takýmto spôsobom Sveťka Sarvašová a jej ruka. A tak sme sa rozhodli, že skúsime nejakým spôsobom reagovať na tento, dovolím si povedať, jav a nedostatok na školách. A tak sme si povedali, že aspoň takouto formou skúsime priblížiť áno, Vaška Špániková a Janko Marcinek. Tak to postupne budem predstavovať, keď nebudem skákať do reči nám. A tak sme sa rozhodli na to trošku reagovať inou formou. Je samozrejme pre nás jasné, že nie je celkom možné počas hodinového predstavenia predostrieť pred študentov celé dejiny divadla, ktoré sú naozaj bohaté a dlhé. A samozrejme, my sme to absolvovali na škole a robili sme z toho štátnice a učili sme sa to celé hodiny, takže to sa nedá. Našim základným cieľom bolo nejakým spôsobom nadchnúť toho diváka, tínedžera pre divadlo ako umenie, trošku ho vzdelať a ako si rozbúrať, a to bol zase môj cieľ, rozbúrať také skostnatené predstavy o tom starom umení, o tom klasickom umení. Naozaj to divadlo si lakorohoň, náš teskys. Chceš niečo povedať? Potom ti dám slovo, dobre? Takže chceli sme trošičku rozbúrať tú predstavu o tom, že všetko klasické je nudné, všetko staré muselo byť nutne nudné. A myslím si, že sme aj pri koncipovaní tej hry, keďže je to autorská hra a tvorili sme ju tak tímovo, tak sme naozaj sa snažili vybrať niečo, čo na prvý pohľad alebo na prvé počutie znie nudne, ako napríklad Shakespeare. No proste dnes mladému človeku Shakespeare nemá predstavu zábavy.
Naozaj, keď si človek naštuduje dejiny toho divadla a pozrie sa na to Alžbetinské divadlo, tak to bola jedna úžasná jarmočná zábava v podobe tých remeselníkov. To je slavný výstup zo Snanoci Svetojanskej. A naozaj tie divadlá boli, bol niekto z vás v Londýne, tak tam ešte stále máte možnosť hľadnúť približne, ako to divadlo vyzeralo. Ako to divadlo vyzeralo a naozaj tam ľudia stáli, jedli, pili, huronsky sa na tom zabávali a to divadlo bolo, malo ten jarmočný charakter. Samozrejme, my si dnes Shakespearea predstavíme ako jedného vážneho skosnatelého pána, manželia Vyostekovci. Aj hrozne rád tak predstavujem. Dobrý večer, tak už sme kompletní. Keďže sme už kompletní, tak aby sme pán režisér nerozprával dlhšie, ako bolo predstavenie, kde sme sa snažili ustriehnúť tú... aby sme ustriehli teda tú dĺžku, lebo naozaj štátnice si už urobil, dokonca si doktorát. Som sa povedal takže... o tých dejinách, čo nebolo vypovedané, takže si to 4 tak... hodinky zvládnete. Tak celý svetový deň divadla chceme stráviť, takže aspoň do polnoci, presne ako rátaš. Ale teda hercov si už popredstavoval. Dovolím tiež predstaviť hercov, ale chcem len upozorniť, že môžete si medzi tým premýšľať nejaké otázky. Môžu byť k samotnej inscenácii, môžu byť k samotnému divadlu. Predstavím ešte umeleckého šéfa a môjho kolegu dramaturga Janka Chalupku. A ja ti dovolím predstaviť tých hercov. Ja som všetkých predstavila, tak ale ešte raz. Matematikárka Irina Svetlanka Sarvašová, sprievodkynia jaskyniarka Nora Baška Špániková, náš prd študent Janko Marcinek, demolátor alebo Tespis Vladko Rohoň, naše emo dievča zažraté do Shakespearea Dominika Výrostek-Misárová a všetkými nenávidený biznismen Daniel Výrostek. Ja si myslím, že môžeme pokojne prejsť tým otázkam, aby to zase nebolo, akože teraz sa nič potrebuje predvádzať. Ale ak neviete, máte, ja mám čo povedať zase. To mi robia stále. Nech sa páči pokojne, ak máte otázky, tak sa prihláste a spýtajte sa. Áno? Máte? Máš otázku? Tak ďakujeme za otázku. Sa opýtam, čo vedia žiaci o divadle. Vtedy tiež zostane také ticho. Vy ste pani učiteľka? Áno, chodíme pravidelne so žiakmi, už brzy, lebo piatok večer. Áno. A slovenčinárka? Áno. No a tak môžeme... Ja poviem toľko, že sa chcem veľmi takým všetkým divadlom rozvolenie poďakovať, pretože vďaka vám chodím s mojimi žiakmi pravidelne. Videli sme Skrocenie z Ležení, takže aj Shakespearea. Videli sme Svetlana Urbana, maturitná otázka. A naozaj ako chodíme pravidelne skoro každý mesiac a ste možno jediné divadlo v okolí, o ktorom teda ja viem a od Bratislavy to zhruba poznám, podiaľ to pozvolám, že ktorí sa snažia aj v súhľade s tými osnovami, ktoré musíme plniť, pripravovať tie divadelné hry. Ešte raz ďakujeme. My ďakujeme. Veľmi si vážime takúto spätnú väzbu. Je pre nás dosť dôležitá. Tak, nech sa páči. Nemusia byť otázky, môžete nás chváliť. Ja som Stopolčian a veľmi rád som tu zvolený. Á, to som Stopolčian. Stopolčian. A si u nás častejšie? Toto už máme 6%. Už sme aj celé dnešný video. A ďalej samozrejme chodí, keď máte zájomské. Tak to je super, no, takú ďalku, že meriate, ďakujeme. My schodíme aj občas do Topolčian. Naposledy sme boli. Letáska, tam sme tam ráli. Letáska, po dlhej dobe, ale... Super, tak ďakujeme vám. Tromfne niekto Topolčany? Je to niekto z väčšej diálky? Nie, nech sa páči. Pokojne môžu byť aj negatívne názory.
Ja sa môžem opýtať, toto bolo predstavenie vlastne, alebo je robené preto, aby ste dotiahli alebo doviedli sem študentov a začali si budovať vzťah k divadlu. A nejaký taký projekt, alebo niečo také, že ísť do školy s nejakým predstavením, ktoré by možno predstavilo to divadlo, alebo aj možno to základy si toho divadla, o niečom takom neuvažujete? Ja môžem... Sú produkcie, respektíve sú divadlá, sú divadelné skupiny a tak ďalej, ktoré robia aj to, že chodia po školách. My sme kamenné divadlo. Princípom kamenného divadla je, že teda skôr prídu tie školy za nami. A má to, ja sa priznám, ja ako herec som si odohral svoje aj na školách, ešte keď si ako študent. A je to rozdiel aj pre toho študenta. A ono, prísť do divadla pre toho študenta, aj to sa musí nejakým spôsobom naučiť a celý ten, prehnane poviem, rituál toho, že prísť, zložiť si kabát, prísť, usadiť sa do toho divadla a naučiť sa správať tú nejakú etiketu divadelnú, to všetko spoločenskú, to všetko k tomu, ako si patrí. A nejakým spôsobom aj toto musíme my ponúkať a do škôl, predstavenia, ktoré by sa zmestili do školy. To je ďalšia vec. My robíme javiskové predstavenia. Čiže my robíme zámerne totiž to, pretože naozaj sú predstavenia, ktoré niečo majú, nejaké posolstvo a dajú sa odohrať telocvični na námestí všelikde. A je to tiež skvelý kontakt, akýkoľvek kontakt s divadlom je úplne perfektný a skvelý. Ale vlastne my k tomu poskytujeme ako keby tým, že sme profesionálna scéna, vlastne najväčšie divadlo v rámci Banskobystrického kraja, tak my vlastne naopak tvoríme niečo, čo aj v tejto hre sme využili čo najviac možností svetelných, zvukových, aby ten zážitok bol skutočne plnokrvný, aby vedeli, čo všetko môže divadlo dokázať a obsiahnuť na pomerne, neviem, koľko je to, 12x8 metrov, na takej ploche máme ťahy, točňu, svetla, dymostroj. To všetko dokopy tvorí jednu vynikajúcu kompozíciu, ktorú v inom než divadelnom priestore je ťažké dosiahnuť. A vlastne práve preto, akože je aj z tohto dôvodu dôležité pre nás, aby prišli diváci sem za nami. No, lebo potom jedine na zájazde, kde opäť máme javisko. Do kultúrnych domov zvykneme chodiť aj ďalej a aj keď si to škola nejakým spôsobom objedná, ale opäť musí to spĺňať nejaké technické parametre, pretože naozaj to divadlo je istým spôsobom syntézou rôznych prvkov a ako náhle sa to divadlo prezentuje v nedivadelnom priestore, už je to ochudobnené a už sa tomu študentovi, ktorý nemá jasnú predstavu, respektíve nemá divackú skúsenosť, už sa mu ponúka niečo zredukované a to on si berie za predstavu skutočného kompletného divadla. No nie sme také divadlo, ale tak aj také sa robíme. Robíme takto besedy aj so študentmi, aj máme aj zákulisie, myslím, že zaznelo, že či niekde môžu vidieť aj zákulisie. Áno, presne. A napríklad robíme na 1. mája, aj teraz už je to, dá sa to už dovidieť ten 1. máj, takže robíme deň otvorených dverí, kde napríklad poskytujeme možnosť vidieť zákulisie, bude to aj tento rok. Je to sviatok, takže môžu prísť aj rodičia, starí rodičia s deťmi. Stopočia. A práve ukazujeme aj to, čo bežný divák nevidí. A niekedy to spájame aj beseda plus prehliadka divadla. Teraz asi ja veľa hovorím však. To sú vlastne také divadelné akcie, ak môžu dokonať, ktorých aj cieľene robíme také programy, ktoré súvisia s tým zákulisím, čiže prepojíme to s kvázi nejakou obliadkou divadla, keď je noc divadiel, keď je deň otvorených dverí, tak viac menej sa snažíme takýmto spôsobom podaliť trošku to zákulisie, ale tento projekt, ak sa môžem teda k tomu vrátiť, nebol mienený tak, že nemáme také ilúzie, že to bude upútavka, po ktorej nás ročný odrazu začnú zaplňať aj horné a dolné foaje, samozrejme, keď si to pozrú, ale jednoducho snažili sme sa o niečo, čo by v prvom rade komunikovalo s tou vekovou skupinou. Komunikovalo v tom divadelnom zmysle. A to, čo vlastne zaznelo trošku aj medzi riadkami, tá príprava bola veľmi náročná, realizácia bola tiež veľmi náročná.
A preto aj naozaj určite všetci by sme tu boli veľmi radi, keby ste nám tak trošku porozprávali tie vaše dojmy. A nebojte sa takých tých vstupných prednášok, ktoré tu zazneli, že teraz musíme byť veľmi, veľmi kompetentní, aby sme hodnotili toto predstavenie, lebo úprimne vám hovorím za všetky určite, že my tak ako veľmi potrebujeme, aby ste nám povedali také dojmy, aby ste sa pýtali na niečo možno, čo vám tam ako, nepochopil som to celkom, alebo normálne tá komunikácia, teda divadelná, už keď teraz skončíme to predstavenie, ktorú som spomínal, tak môžem teraz takto bezprostredne fungovať, nech sa páči, pokojne sa, porozprávajme sa jednoducho o tom predstavení, lebo my sami trošku potrebujeme tú spektrum informáciu od vás. Je to naozaj niečo, čo sme predtým nerobili. Čiže veľmi sme zvedali na to, že čo si vy teda o tom myslíte, prípadne čo vás zaujíma, čo by ste k tomu povedali, nech sa páči. Pokojne sa postavu pýtať, ak vám môžem sugerovať niečo, alebo aj nás, nech sa páči. Takže na takú medzi otázku, ako dlho to trvalo, také, toto naštudovalo, ako vám to trvalo? Samotná príprava bola trošku dlhšia. Príprava bola dlhšia ako javiskové prevedenie. Javisková príprava trvala za plus minus 4 mesiace. 4 mesiace? Príprava. Videa vznikla vyše roka pred samotnou premiérou. Potom vlastne ja som aktívne tvorila ten scenár, ktorý bol samozrejme o dosť rozsiahlejší než to, čo ste videli, pretože som sa snažila čo najviac tam dať z tých svetových dejín divadla. Grafomanka. Ale ja som prišla rovno s tým, že to treba doškrtať, ale už som nemala odstup, takže toho sa ujali dramaturg a režisér. A v rámci tých škrtov sme ešte tvorili, to možno trvalo ešte nejakých pár týždňov a potom vlastne samotná príprava u nás je taký štandard 5-6 týždňov je príprava už od prvej čítačky až po premiéru a približne tak to bolo aj s touto inscenáciou. 4,5 týždňa sme to na javisku nacvičovali. No, áno? Bolo to také zhustenejšie obdobie. A teraz by som tak akože navedcov, či tam dali dačo svoje. Ako viete, vy ste režisér, vy to riadite, no. Scéna je už, vy to riadite a herci si tam dali niečo svoje. Keby som hral, tak stali si tam niečo svoje dám. No, nevyjadril som sa presne, ale nepočuli vás alebo takým stylom, no. No, on. Ako hovorí sa, že amatéri viacej dávajú ešte svoje, že profesionáli tu už počúvajú na slovo. No, to je pravda, ale profesionáli sú mnoho tvrdohlavejší. Amatéri sú mnoho poddajnejší, ale ja, to je asi možno otázka na nich. No, tak by som povedal. Ja si osobne myslím, teda ako herec prioritne, tak ja si myslím, že do každej postavy musí dať herec seba. Trošku, lebo ak tam nie je, tak je to potom také nepravdivé, ale do akej miery, nech sa páči. Povedz Vládko za vás. Čože ja? A Vládko musím povedať, že najaktívnejšie dal trošku aj sebe. No ale môžete to vyskomentovať, či vás počúval, či vás opravdu, viete ako šéf, no. No, on bol šéf len na túto jednu inscenáciu. Tak je to normálny herec, ktorého musí počúvať starších. Poviem, je zaujímavý vzťah tam nastal pracovne. No, ku každej, ako vy ste povedali, že či sme tam dali niečo svoje. No, dali sme tam litre potu, dali sme tam proste zdravie, hlas a tak, ale to je tak, že naozaj je jedno, že či skúšate Shakespearea, alebo skúšate rozprávku, tých, ako tu bolo povedané, tá príprava je zhruba tých 6 týždňov od prvej čítacej skúšky, potom je na javisku a potom sú tie generálky, tak dávate tomu vždycky, ja si myslím, že každý herec dáva tomu všetko. Vždy tam sa snažím niečo nájsť, tá drina je asi tak rovnáka. Už či je výsledok taký, to posúdia diváci, kritika odborná, ale vždy proste na to skúšanie človek musí sa pripraviť. Viete, často sa stretávam s ľuďmi, ktorí sa ma spýtajú, že preba, ako si to dokážeš zapamätať, ako sa to vieš naučiť? No moja odpoveď je na to, že neviem. To sa totiž, to práca na príprave sa nedá vyčistiť, nedá sa spočítať na hodiny, nedá sa naplánovať.
Hercovi sa stane tak, že sa pred týždeň pred premiérou o 3. noci budí a nemôže spať, pretože sa mu to sníva, opakuje si text. To je také, že idete do obchodu a miesto dovidenia poviete, kus textu, hral som zubára, tak som povedal tej pani, že vypláchnite si. Takže to je také, s tým žijete proste od rána, ako sa zobudíte, do večera, ako zaspávate. Človek musí na to myslieť a čím sa to viacej blíži k tej premiére, tak to napätie je väčšie, väčšie. A myslím si, že vás to čaká, mladí kolegovia, že čím ste starší, však Zlatka tu sedí, kolegyňa moja, čím je človek starší, tak tá zodpovednosť je ďaleko väčšia vždy pre to premiérov. Nie o neistote, o tréme, o zodpovednosti. Bude to tak, ako to má byť. Nezabudneme niečo, povieme všetko, spravíme to. Vybrali sme si to povolanie, tak to musíme robiť. Na pán mal ešte otázku. No ja ako laik by som mal byť ticho, by som mal počúvať, ale nedá mi môj dojem vám tu interpretovať, že častokrát sa stáva, že tvorcovia šijú na mieru, teda na hercov. A ja mám tu taký dojem, že každý herec by mohol zahrať taký výkon, že podal, že každý herec by mohol zastúpiť jeden druhého. Že takto oduševnenie ste tu hrali. Ja, na mňa ako laika to takto zapôsobilo. Že teraz sa pýtam, že či vy ste to ozaj na mieru šili na tých hercov, alebo... Dá sa povedať, že áno. Dá sa povedať, že áno, pretože už som vedela obsadenie. Už sme si vlastne ešte predtým, než som začala písať scenár, s kolegami vlastne dali nejakú takú základnú osnovu. Určili sme im, ako ste si všimli, samozrejme každá postava... Teda my sme o tom nevedeli. No vy ste nevedeli, čo ja s vami moje fantázie stváram. Ani že stavy stváram. Ale no, tak... My sa to dozvedeli až z obsahu. Tak coming out, no. Takže ja som vedela, ešte sme sa dosť tým postavám, ešte len stručne poviem, že najprv by každého napadlo, tak dám dať niekoho, kto miluje divadlo a bude ešte oduševnenie presviečať divákov, že prečo je to divadlo skvelé. A my sme to otočili. A tak som vlastne, tak mi vybrali a tak som potom kreovala tie postavy, že práve naopak. Hejteri. Práve im to odskakuje, čo? Ja a divadlo, my a divadlo. A nakoniec nájdu ale, že každý z nich niečo má zažité, zasunuté, nejaký zážitok, že to divadlo naozaj tak ako sprevádza ľudstvo, tak sprevádza ako keby niekde vnútri aj každého človeka. A tým pádom ja som si naozaj predstavovala už týchto hercov konkrétnych. A pre niektorých napríklad pri písaní Despida, respektíve teda demolačného muža s prúpovídkami, Vláda Rohoňa, tak tam mi naskakovali samé tie jeho bonmoty a šplechy, to skutočne nebolo nič ťažké. A v podstate pri každom som myslela, rovnako na Dominiku som myslela ako dievča, ktoré sa od všetkého dištancuje a práve ona najviac prekvapí v tej hre. Ja by som k tej oduševnenosti, čo ste spomenuli, a naozaj ja si myslím, že bez oduševnenosti sa divadlo robiť nedá. A možno ste aj divák, ja som teda divácky zažil párkrát, kedy ten herec sa do toho jednoducho nepustil celým svojim vnútrom a vtedy to jednoducho nefunguje. Nejak to neprelezie cez tú rámku na toho diváka. Takže tá oduševnenosť je tak nevyhnutná v tom. Táto skupinka ľudí naozaj myslím si, že ide s poslednými silami vždy do toho, do poslednej kvapky. Je to taký bohatý umelecký zážitok si to. Teda pre mňa ako laika. Lebo ja divadlo raz za 10 rokov navštívim a teraz je to veľký skupinky. Tak to som rád, že ste trafili. Čakať ďalších 10 rokov, aby sa mne páčilo. Po 10 rokov sa zdovím. Nech sa páči. Ja sa chcem spýtať možno hercov alebo aj vás, či sa stáva to, že hercovi tá postava nepasuje. Že, alebo sa necíti v nej dobre, či to odmietne, alebo či sa stáva, že to zameníte, hej? Že ja neviem, niektorý iný herec sa podujme na tú úlohu. Umelecký šéf by mal odpovedať. A tak globálne ide o to, že profesionálnom divadle je to sme ako keby interní členovia, takže to nie je ako keby politická odmieta. Nie sme, pozrite sa, je nás 15 súbora, ak sa nemýlim.
a to zase nie je také tak veľa, že by sme si mohli nejak vyberať, čo budeme hrať. Určite nie. Profesionálny herec by mal byť schopný v nejakých intenciách zahrať to, čo mu je dané. Na druhej strane však umelecký šéf, režisér, dramaturg pri obsadzovaní už myslí, lebo nakoľko ten súbor je stály, tak už pozná ako danosti a zvažuje, že či ísť proti typu, či posunúť toho herca ďalej nejakou inou polohou, či naopak využiť a prehlbiť nejaké jeho danosti. To je už zase troška o tom kreovaní a nejakom dlhodobejšom pláne. Ale svojím spôsobom si nespomínam, že by sa niekedy stalo, že by sme obsadili niekoho, kto by vyslovene akože bol proti typu, proti nejakému. Spomínaš si, Janko? Vyžaduje to predovšetkým takú vysokú mieru diplomatickej zdatnosti umeleckej.